Takže ja zopakujem otázku. Pán minister vnútra Robert Kaliňák, dostávali ste akékoľvek finančné plnenie, splátku, pôžičky, nejakú formu odmeny alebo podobne od napríklad tejto firmy BA House v poslednom čase počas výkonu funkcie, alebo od akékoľvek inej firmy, kde figuroval Ladislav Baštrnák opäť počas výkonu vašej funkcie? Budem čakať odpoveď na túto zásadnú otázku. Vrátim sa už iba k veciam, ktoré ste napísali na úvod. Všetky vaše obvinenia k mojej osobe v súvislosti s kauzami DPH sú vymyslené. Od žiadnych firiem pána Baštrnáka žiadne príjmy som nikdy nedostal, ako sa tu pýta pán Rajtár. Ani žiadne iné zásahy do vyšetrovaní, ani v prípade košickej DPH som nikdy nevykonal. Aj prepojenia, o ktorých hovorí hlavný obvinený v tejto kauze, sú proste nepravdivé a vymyslené.